Jedného roku sa krajinou Líkie, kde sa nachádzalo mesto Míra, prehnal veľký hladomor. Úroda bola slabá a ľudia začali trpieť hladom. Rodiny sa snažili nájsť dostatok jedla, ale mnohí chradli a chorlaveli. Ulice kedysi plné smiechu boli teraz tiché a prázdne. Svätý Mikuláš bol zlomený, keď videl, ako jeho milovaný ľud trpí. Modlil sa dňom i nocou za ich potreby a prosil Boha, aby ich zaopatril. Jedného dňa, keď sa modlil v chráme, vstúpil dovnútra mladý muž, mal hladný pohľad a vyzeral ustarostene. Vaša eminencia, povedal svätému Mikulášovi, v prístave sú lode naložené obilím, sú na ceste z Alexandrie do Konštantínopolu. Mikulášovo srdce poskočilo nádejou. Poďme hneď do prístavu, odpovedal. Keď dorazili do prístavu, svätý Mikuláš pristúpil k námorníkom, ktorí vykladali svoj náklad. Prosím, povedal, naši ľudia hľadujú, potrebujeme trochu vášho obilia, aby sme ich nakrmili. Námorníci sa tvárili znepokojene. Ale toto obilie je určené pre cisára, namietali. Nemôžeme ho rozdávať. Svätý Mikuláš chápal ich strach, ale hovoril s veľkým presvedčením. Ak sa s nami podelíte o svoje obilie, sľubujem vám, že neutrpíte žiadnu stratu. Keď prídete do Konštantínopolu, váš náklad bude vážiť rovnako ako teraz. Hoci námorníci váhali, v jeho očiach videli úprimnosť. Po krátkej porade súhlasili, že časť svojho obilia dajú na pomoc hladujúcim ľuďom v Míre. Námorníci vyložili obilie na čakajúce vozy a čoskoro bolo rozdelené medzi hladných obyvateľov mesta. Všetci boli vďační za toto nečakané požehnanie. Keď námorníci dorazili do Konštantínopolu a zvážili svoj náklad, zostali prekvapení. Hmotnosť ich nákladu sa vôbec nezmenila. Rozdali toľko obilia, že by nasýtili Míru na celé mesiace, no ich loď niesla stále rovnaké množstvo ako predtým. Správa o tomto zázraku sa rýchlo rozšírila po celej krajine. A obyvatelia mesta chválili Boha za to, že im poslal takého úžasného biskupa, ktorému na nich tak veľmi záleží.